skvelá šikovná stiahovačka proti Paršinovi, zakončenie Záborského, v ráne sa ocitol, nie puk, ale Jaroslav Janos po aktivite pravdepodobne fínskeho útočníka Juholu, no a tak samozrejme už je tam poriadna pasovačka v bránkovisku. Je to tak, bol to Juhola, ktorý bol natlačený do Jaroslava Janusa, a tak práve on je tam aj teraz v klinči s Ladislavom Romančíkom. Naozaj veľmi vrúcne objatie medzi týmito dvoma. Romančík ani náhodou nechcel Juholu pustiť z tohto súboja. Sudcovia to už ale všetko ukončia. Asi aj toto Popradu trochu chýba v dnešnom zápase. Potrebuje byť dôraznejší, viac aktívny pred bránkoviskom. To sme dnes od popradských hokejistov príliš nevideli. Pozrieme sa na celú situáciu ešte raz. Záborský takto strieľal. No a Juhola nemal príliš veľa príležitostí na to, ako sa vyhnúť Janusovi. Ten mu to poriadne zazlieval, ale svoj podiel viny na tomto, na tejto zrážke mal aj určite Ladislav Romančík. Juka Juhola, ako len chcel, sa snažil vymaniť do Romančíka, ale naozaj tomu bol fínsky novic v drese HK Poprad poriadne sympatický a naozaj mu chcel prejaviť city. Juhola už na trestnej lavici, aj Ladislav Romančík, a pravdepodobne budeme pokračovať v hre 4 proti 4.